Znova po dlhej dobe za papier sadám a len tak si píšem veci. Are you ready, boys? Are you ready, boys? Yo, nepatríš k nám, a to ťa tak strašne sere, že vždy keď ťa vidíme, tak zatvárame dvere. Ten tvoj tupý pohľad na svet sme prekúkli dávno, vystrelené oči, a keď nosom fúkaš párno. Nechceme ťa medzi sebou, vyjeb sa už na to, brácho. Nemám rád ľudí, najradšej by som ťa zbalil, poslal paketov preč, kľudne aj na Bali. Som prajný človek, tak nech sa ti tam darí, hlavne, že mi zmizneš z očí, neostane ani smrad. Stále nechápem, že to nevieš chápať. Ľudia sú sick z dnešnej doby, pojebte nás a kopeme vám robiť. Sme uzavretý kruh, tak sa nemusí snažiť. Si v piči ako nikto, nebudeme sa baviť. Medzi nás sa nedostaneš ani keby chceš. Môžeš to skúsiť cez peniaze, berieme len cash. Medzi nás sa nedostaneš ani keby chceš. Môžeš to skúsiť cez peniaze, berieme len cash. Včera som počul, že sa skoro rozreval. Chcel piť ako my, no strašne sa najebal. Trochu zmeníme prístup, ja jointa ubalím. Pokúsime sa ti vysvetliť to tvojim tempom pomalým, že nebudeš nám stíhať, aj keby ideš oproti. Na to si tu krátko, osaj bráško, jebe ti. Uvedom si fakt, prvý, že si had. Od doby, čo si tu, ťa tu nikto nemá rád. Druhý, že by si chcel iba stále pravdu mať. Tretí, že si koko, ten nebude menovať. Ľudia sú sick z dnešnej doby, pojebte nás a kopeme vám robiť. Sme uzavretý kruh, tak sa nemusí snažiť. Si v piči ako nikto, nebudeme sa baviť. Medzi nás sa nedostaneš ani keby chceš. Môžeš to skúsiť cez peniaze, berieme len cash. Medzi nás sa nedostaneš ani keby chceš. Môžeš to skúsiť cez peniaze, berieme len cash. Chápeš? Ak ne, tak zmizni do piče. Naozaj sa nám hnusíš, a to je od takých hovad, ako sme mi čo povedať. Takže sa buď zamyslí, ako sa správaš, alebo vieš čo? Radšej sa ani nesnaž, je to zbytočné. Yeah.